pop some tags. Only got $20 in my pocket. Kámo, ty vidíš tie hoze? Počkať, niečo tu chýba. Niečo červené. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Kámo, vidíš tie hodziny? Tak na toto. Ženy letia. Ono na dve veci letia, že? Na mňa a na takéto hodiny. A keďže ani jedno z toho nikdy nebudeš mať, ty nebudeš ako ja, a nikdy nebudeš mať takéto parádne špičkové hodiny z Grécka, ešte ževry, tak som tu ja s tretím pokračovaním videa ako zbaliť babu. Prvá vec, ktorú by som chcel urobiť, by bola takáto, že si musím vymyslieť nejaký pozdrav. Každý vloger má pozdrav. Rozmýšľal som nad niečím takým, ako je BAM, čauč, a vlastne to je Gogo. A čo takto zakomponovať to do dnešnej časti a povieme si, ako pozdraviť nejakú tú ženskú na diskotéke. Tak čo napríklad takto. Ahoj, takto sa nikde nedostaneš. Ahoj. Takto sa tiež nikam nedostaneš, ale takto. Momentiček. Boha. To už je koniec toto. Áno, nebol to pozdrav, ale aj tak sa dá. Alebo aj takto. Rudo je môj syn. Tak to už značí, že si značne opitý a mal by si ísť domov. Aby som sa vrátil späť k tým pozdravom. Čau, koti. Nemáš cigu? Čo je veľmi zlý pozdrav, keďže sme mali cigu za uchom. Popadali, musím schovať. Pamätáš si na diely, ktoré ešte na Birzi som niekedy vydával? Tam som hovoril niečo o červenej farbe. Že červená priťahuje proste ženy. A ty si myslíš, že ja som sakra o tej farbe klamal? Ináč by som si nenafarbil steny na červeno. Toto je základ úspechu. Toto je základ úspechu. Nemám síce už tú košeľu, je mi trošku menšia, pretože som priblal jak hovedo. A to kvôli tomu, že mám priateľku. A tá... Čak, joj, dobre. A to len kvôli tomu, že vyvára fajné mäská, fajné koláčiky a preto, rozumiete. Nešla by si mi zrobiť nejaký koláč. Táto časť... Pôvodne som plánoval dať čas, ako zbaliť ženu ale poďme si skôr povedať, čo sa stane, keď tú ženu zbalíte a bude vaša priateľka. Tak to bude každodenne nakupovať, každý deň počúvať jej problémy. Garlic. Každý deň sa jej musíte venovať. To znamená, že nebudete mať čas na posilku, nebudete mať čas. No to možno nie je až také zlé, ako sa zdá. Ale aby som sa vrátil, už som sa asi 5 krát vrátil. Tak sa idem vrátiť ešte raz takto štýlov. Tak som sa vrátil, ale aby som bol k téme ako zbaliť babu 3, to je znamená tretie pokračovanie, nie ako zbaliť 3 baby naraz, ale zoberte si, že keď máte takéto hodziny, takúto parádnu scénu za sebou a takéto parádne triko, tak není problém aj 3 ženy zbaliť, pretože jedna pôjde po hodzinách, druhá, keď je nejaká dcera stavbara, lebo Malta pôjde po červenej stene, no a ďalšia, keď robí v nejakom starom Číňaku tam niekde na Šalgoviku, tak pôjde po tričku. Sleduj to tričko. Neviem, či není z tvojho obchodu. Z môjho obchodu? Však robíš v Číňaku, ne? Facka, konec, nič, dobre. Tak už nám zostávajú len 2, ideme na to. Čau, počuj. Parádne ruce máš. To máš po otcovi. Čo ty myslíš? No, že také mozole a také, nie tvoj otco stavbar, alebo čo počuj, mám takú červenú stenu doma, jak tvoje krámy minimálne. Druhá facka, koniec, nič, dobre, skončili sme, ale máme ešte jednu ženu a to hodziny a tieto vám zaručenie pomôžu. Čau. Ty kokos, už musím ísť. Nič, koniec, nemáme žiadnu ženu, skončili sme, ideme domov, Freďko. Mám parádne hodziny, mám červenú myšku, mám červený kôž dokonca. Ale tu ide o niečo úplne iné. Každý do mňa teraz učí, aby som natočil 3 a preto je táto časť venovaná Kumnemu, Šmelovnovi, Hofíkovi, Oknomišovi a Luxovi. Nech idú všetci do prdele. No a mám tu jednu radu pre každého z nich. Začneme Kumnem. Kumne, ty ak chceš niekoho zbaliť, ty beťáru,
tak by si mal použiť červené trencle, ktoré z hodou okolností buď sú v prani, alebo... Nevolám ju, lebo zase sa nasere. Ale poviem vám to knižne. Ako povedal Harry Potter v časti 6. Polovičný princ. Čo? Je to presne tak, riadte sa týmto a bude to všetko v poriadku. Vedľa, prepáč, nechcel som ťa trafiť. Dobre, poďme teda ďalej. Kto nám ešte ostáva? Ešte nám ostáva Šmelov. No, tomu už nie pomoci. Poďme ďalej. Luxol, no tak ten má parádne fúzy. Dobre, poďme ďalej. Nič ešte. Čo? Hofik, ten už má ženu, tomu rady netreba. No a Oknomíš, ten má také parádne telo. No i to keby si videl také tehly, tam má to vidno, že je syn stavbára. Nič, dobre. Hodziny na ruke, červenú myšku, červený telefón. No vlastne telefón mám rúžový, pozor, ale to nevadí. Aj s rúžovým sa dá, pretože keď je tma. Čo? Nikto nič nevidí. Akož som vám už ukázal. A možno sa uvidíme aj niekedy na budúce. Počkaj, ešte som nedal záber z okna. Dobre, poďme na to. Vezmem si kameru. Posilujem. Dobre, to by stačilo. Chlapci, jedna rána na záver. Zbierajte Pokémonov. Dovidenia. Teším sa na vás aj na budúce. Počuj, tu nie je nikto na polievanie kvetov, hej? Aha. Dobre. Tak mi priprav lavor. Už som sa s vami rozlúčil asi 5 krát a urobím to znova. 6 krát. Poď sa rozlúčiť, nejdeš? Dobre. Ja to je zrkadlovo a ja si furt opravujem tú zlú stranu potom. Teraz je to ono, to mám točiť všetko od začiatku.